posuneme sa ďalej, aby sme prešli aj tie zvyšné témy. Kompetencie prezidenta. Pán Švec, sú právomoci prezidenta dostatočné a dnes zodpovedajú tej sile mandátu od voličov, ktorý teda dostane prezident? Ja sa netajím tým postojom ako vyštudovaný politológ, že podľa môjho názoru Slovenská republika by mala mať prezidentskú formu vlády. Tým pádom by prezident bol aj šéfom vlády. To znamená, jednoznačne tie kompetencie boli úplne inde a boli by veľmi silné. Toto by ste nejakým spôsobom, aj keď teda neviem ako, ale z pozície prezidenta presadzovali? Z pozície prezidenta sa to nedá presadiť, ale keď ste sa pýtali, toto je moja taká vízia pre Slovensko, pravda, že o tom musí rozhodovať slovenský parlament a podobne, ale toto je moja predstava, pretože prezidentský systém by zabezpečoval väčšiu stabilitu inštitúcií, neboli by takéto prekaračky medzi jednotlivými pozíciami v ústavných funkciách a podľa mňa by to bola aj optimalizácia politikov, ktorí robia z politiky cirkus a divadlo a je ich nemálo.